Takže už dúfajme, keď sa smeje, že bude všetko fungovať ako má. Takže trading zahrňa riziko, milé výsledky nezaručujú budúce zisky, výsledky sú individuálne, všetky informácie z tohto školenia sú moje osobné skúsenosti, ale nie sú žiadne oficiálne teórie, ktoré zaručujú stabilné príjmy z tradingu. V prípade použitia týchto teórií je si zodpovednosť za svoje kroky každý sám. Áno, ani som si to neuvedomila, ale asi to tak je. Takže ako prvé pohľad na trhy, povedali sme si pred chvíľočkou, že vlastne dneska nemáme nejaké veľmi silné správy a chcela som vám včera ukázať, respektíve povedať, že včera o 15:30 tam nastal na Nasdaqu taký celkom slušný pohyb. A vlastne bolo to 16:10, 15:45, to bola tá sviečka, hej, táto dlhá. A bolo to na jednej minúte dosť dlhé a dosť viditeľné, bolo to 40 pipov na jednej minúte, čiže tam to súviselo pravdepodobne s vyhlasovaním tých úrokových sádzieb Európskej centrálnej banky. No, takže už sa ukľudníme a ideme sa pozrieť, aké máme daily buys. Daily buys zatiaľ nemáme žiadne, pretože sa nachádzame stále vo veľkom fair value gape. Neprešli sme cezeň, nešli sme po tú likviditu hore, takže z pohľadu dňa, OK, sme viac menej, akože tie sviečky sú dlhé, čiže bullish, ale stále sa to môže otočiť, pretože stále sme v FVG. Hej? Stále je tá denná sviečka vo fair value gap. A keď sa pozriem na štvorku, a ja chcem povedať len jednu vec, nemusíte vždy so mnou súhlasiť to, čo ja hovorím a to, čo ako vidím, hej? Lebo viem, že možno niektorí by mali iné myšlienky, iné smery, ale vlastne toto je to, ako myslím ja, ako obchodujem ja, hej? Čiže keď má niekto nejaký iný názor, je to OK, hej? To sa musíte naučiť, že každý vidíme ten graf inými očami a ja obchodujem so svojimi peniazmi, čiže ja obchodujem tak, ako obchodujem ja. Hej, to si treba uvedomiť. A samozrejme, že niekedy idem aj proti tým iným veciam. Momentálne 4-hodinový FVG máme vybratý, vidíme ho tu. A sme ukončení naň. Čiže som skôr, od včera som vlastne naladená tým spôsobom, že po túto likviditu 4-hodinovú by sme mohli prísť. Hej? Po túto 4-hodinovú likviditu. Samozrejme nás zaujíma to, čo sa deje na 15 minútach a na tých nižších časových timeframoch a na tej 15 vidím vlastne teraz, že tu sme sa odrazili od FVG a tento fair value gap ďalší a tento fair value gap ďalší za 11 minút, ak nebude rešpektovaný, tak pravde pôjdeme smerom nahor, ale vidíme, tá sviečka je veľmi silná. Hej? Čiže máme nasledujúcich ďalších 11 minút na to, aby nám to určilo, že či pôjdeme tam, ale pokiaľ by sme mohli ísť, čiže je to tu. Skúsim sa pozrieť na tej peťke, ako to vyzerá. A na tej peťke je ten FVG tu, na tej 15. Už sme v ňom. Čiže idem sa pozrieť na to, že čo sa robí na tých nižších časových timeframoch a mám tu peknú oblasť likvidity tu hore. Hej. Mám tu gap na peťke. Mám tu gap na peťke, ktorý to už vlastne pustil. Hej. Čiže mohli by sme ísť smerom nahor, len neviem, odkiaľ by som sa mala odraziť. Čiže musím počkať na to, ako sa mi vyvinie celá situácia na tom trhu. A azijské low nemám tiež až tak ďaleko. Čiže no, myslím si, že asi som skôr, že smer nahor. Hej. Obliecť už, lebo tu je chladnejšie ako dole. Čiže som skôr asi na to vstúpanie teraz počas toho Londýna. Musím si pripraviť aj brokera tu, aby som ho mala nachystaného. Takže tam budem zase zmetkovať. Takže mám tu vybratie likvidity, čiže mohli by sme zísť vlastne po ďalšiu likviditu, po tento spodok a potom by som chcela vidieť, či sa niečo tvorí. Aký je ten rozsah v tejto chvíli? 8, 9, 10 pipov, to je málo. Hej. Čiže chcela by som tam vidieť niečo viacej.
A mám tam krásny 15-minútový order block, ktorý podľa mňa by mohol byť aj ten môj target. Skúsme sa pozrieť, či tam je niečo na peťke, na jednotke. A máme tu aj likviditu takú celkom zaujímavú, čiže potiaľ to, hej, ale pravdepodobne to ide už bez nás, bezo mňa teda. Hej. Vyzerá to tak, že áno teda. Vyzerá to tak, že to ide bezo mňa, a, ale nemala som sa tu kde, o čo nejako, lebo vidíte, toto boli tie tri malé sviečky a nie, nemala som sa tam veľmi akože o čo, o čo opierať. O čo sa môžem opierať? Môžem sa opierať potom možno o tento, skúsim pozrieť, či tam nie je na 30, nie. O ten 15-minútový order block sa môžem oprieť a môžem si určiť ako likviditu tu alebo toto low Ázie. Hej. Azijské low mám celkom pekné. Uvidíme, aký rozsah nám to dáva. 50 pipov je OK. A nemám určené päti. Buy mám na 4 hodinách, ale denný buy mám na 4 hodinách. Na denný buy si neviem určiť, lebo som zatiaľ v tom fair value gape, ale na 4H to vyzerá na buy. Hej. Túto likviditu mám od včera už vykreslenú. Hej, túto likviditu mám už od včera vykreslenú, ale ako má to kam ísť, len jednoducho zastalo to. Tu proste budem dneska reagovať tým spôsobom. Mám tu aj doji sviečku na tých 4H. Hej. Na tých 4H mám aj doji sviečku, čiže uvidíme, či to podrží. A urobí sa tu knôt a pôjde dole. Táto sviečka ešte pôjde 3 hodiny. Na 1H mám odmietnutie z vrchu, takže ideme sa pozrieť. Hej, tú prvú likviditu sme dosiahli. A A mám tu niekde, mám indukcie do 15-minútového FVG. A pozrite sa, v akej sme range na 15, hej. Takže keď som v range, tak môžem čo? Môžem obchodovať aj buy aj sell, hej. Proste vytvárame takú peknú range. A myslím si, že to ostane v nejakej takej tej range, čo tu máme. Michigan Consumer o 16:00. OK. Od spodu likviditu na trendovej línii vytvorilo. Myslíš na tej 15, Evy, hej? Hej. Čiže ak, tak môžeme ísť až sem dole. Uvidíme, čo nám to ide robiť teraz. Proste jednoducho. Tuto máme objem objednávok, hej. Tuto, keď si natiahneme volumový profil, tak budete vidieť, že ten najväčší objem objednávok bude vlastne tu, hej. Keď si ho natiahneme, že takto, tak vidíte, vošlo to preto po to volumové POI. Hej. Tu mám na 1 minúte obe. Aj na 2 nie až tak. Na 3, 4, 5. Na 5 sme vo fair value gape. OK, tak až tam bude silný displacement. Vieme, čo je displacement. Vieme, čo je displacement. Kto nevie, čo je displacement? Všetci vieme. Dobre. Ak tam bude, mám tu nejakú range, vošli sme do toho volumového POI, mám tam nejaké tie potvrdenia, hej. A mám tu aj, keď sa pozriem z pohľadu tohto, tak tam mám divergenciu, lebo toto high mi
Toto high mi dáva tento smer, hej, a toto high mi dáva do vrchu, hej. Čiže dvojminútový je tam, trojminútový tam ešte nie je. Ak, tak sa vytvorí teraz. Ak, tak tam chcem vidieť fakt ten displacement. Ako, aj keď by som bola rada, keby to vošlo sem mm, do tohto 15-minútového order bloku. Viacej by sa mi to páčilo, keby to vystúpalo vyššie. Hej. Fakt viacej by sa mi to páčilo. Aj keď sme už v prémiovej zóne. Ale asi to bude chcieť stúpať ešte vyššie. Áno, pozrite sa, aká reakcia na FVG pekná. Čiže musím si počkať na ten setup, ktorý tam chcem mať a chcem ho tam vidieť. Hej. Takže mám tam aj trojminútový a muselo by to byť trojminútová sviečka, ktorá by chcela ísť dole. Hej, odtiaľ to prvý take profit by bol tu. Druhý, tretí. No, ja neviem, Romanka, mňa tieto paterny nejako fakt nezaujímajú. Pre mňa je zaujímavé dvojita, trojita, no, lebo tam je tá likvidita, vieš, to tam rada vidí. Hej. Na ktorom časom? Zapni si mikrofón, na čom si to videla. Na Akože ja jednotke? toto tiež neovládam, ale teraz som to tam tak náhodne videla, čo som hľadala v tých papieroch, že jak tá vlajka má ísť, keď to tok. Na 15 som to pozerala. Mm, Aha, ale mm, vlajka by mala ísť do dola, tak, nie do hora. takto. No Tak ale ono ich je táto veľa, skôr nie? ukazuje reverznú, nie? Ja Ja ešte však nie, nie, reverzná. preto sa pýtam, že jak Hej, tie vlajky. to je reverzná, toto je, pre mňa je to range, hej, proste. No range je to určite, no. Zapnúť tú kameru, vidíš to? Nemám tiež. Čo reverzné? Táto vlajka by mala byť reverzná. Ale my ani neobchodujem paterny, hej, proste toto je to, keď začneme miešať 450 stratégií do jednej stratégie, hej, a potom začnete tam vidieť aj veci, ktoré nemáte vidieť. Proste akože to je ten nonsens, od ktorého sa musíte naučiť odpútať sa, hej. Alebo šálka. Teraz sa nám aj šálka tvorí, aha, hej, šálka, uško, kompletne. Hej, neoplatí sa to, fakt sa to neoplatí. Fakt sa to neoplatí. OK, ešte stále mám ten, a ja tam vidím aj harmonický pattern, ak by ste chceli vedieť. Nie, treba sa držať jednej stratégie. Však stačí, aby sa to dalo dohromady, že či nám vyjde na sell alebo na buy. Ako, vieš, z týchto potvrdení, ktoré tu sú, videli sme ten volumový profil, z toho volumového profilu sa to častokrát odráža. Čiže je to celkom fajn. Mne by sa viacej páčilo, keby to vyšlo až po ten order block 15 minútový. Ďalší na spodku máme až tu, ten order block, hej, a respektíve tu, čiže možno po tento 15-kový by sme si mohli tam dať, vlastne take profit potiaľto. Skúsim to tam zakresliť, že ako to tam vyzerá, ale respektíve chcem tam vidieť ten rozsah na tej trojke a chcela by som ísť minimálne po túto likviditu, čo by bol spodok toho order bloku, hej. Minimálne po tú likviditu.
Takže uvidím, že či tá trojka nám tu posunie dole, či mi tam ten signál dá, alebo či mi tam nedá ten signál. A je tam aj štvorkový FVG. A je tam aj peťkový. A peťkový je viacej sexy, pretože je takýto, lebo tam není. Je tam, je tam. Čiže na peťke môžem operovať teraz obľúbený časový timeframe romanky. Môžem operovať, len bolo by fajn, keby tam nebola taká veľmi silná obrovská sviečka, až vtedy, keď sa mi sviečka uzavrie tu. A v tom prípade rozsah nejakých 10-11 pipov, 17, 21 pipov. Hej, uvidíme. Proste vošli sme tu, vybrali sme polovicu 5-minútového FVG, čiže mohli by sme ísť aj na tej peťke. Hej, no len teraz musíme čakať teda, že či nám to pôjde. Ja by som fakt by som bola rada, keby sme vyšli až sem hore a tak zišli dole. Hej. Je tu viacero tých potvrdení, kde že by to mohlo zafungovať, no ale viete, ako to býva. Ja si to skúsim odmerať. 10, 11, 12, 16, 12 plus 5 bude 17 pipov. Stop loss a 20 pipov take profit. Približne, hej, to prepočítavam. No a vidíte, chce nám to ísť dole. Takže uvidíme, čo nám to povie. Tu si musím zmeniť lot. Ak by ostala vlastne tá 5-minútová sviečka takto pekne, tak to už je pre mňa akože pekný signál. Máme tu pin bar, hej. Máme tu pin bar, máme tu odmietnutie likvidity vo forme toho 5-minútového FVG z vrchu. Hej, ešte stále nám odmieta aj ten veľký, tento. Takže ak mi to skončí, tak pre mňa je to celkom fajn signál na sell. Hej. Len mi to musí uzatvoriť sa pod týmto. Pod tým FVG. Takže vidíme, no mohlo by nám to zísť až kompletne po tú Áziu potom. V rámci toho FIBA sme v tej zóne, hej, boli, čiže musí to zväčšiť, aby som videla ten gap, lebo je taký malý. Ale prozatím ne. Tak keď nie, tak choď hore. No, keď ešte si to musím nechať otvorené, ak náhodou to tam by spadne. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. OK, takže nič zatiaľ. Takže si môžeme skontrolovať poštu, kto dostal e-maily, hej, vybaviť telefonáty, ísť na vecko. Čakáme ďalších 5 minút. Top Air Portugal. Prišlo, OK. Mm. Takže čakáme.
Jo, ja si ten FVG musím vykresliť asi nejako inak tu. Musím si lebo je to tak, chcem vidieť ten graf väčší, viete, a tak toho mám takýto pidžíkový. Hej, Evi, to pre mňa je to akože vstup, to už není doplnok, to je už akože hlavný vstup, vieš, len musíš byť v tých zónach, v tých silných zónach. Ak chceš, my si môžeme dať call, lebo som čítala tú tvoju správu, čo si mi poslala a odporúčila by som ti možno asi niečo takéto. Vieš, sústrediť sa na jedno, sledovať to jedno a pozerať, kde to funguje. Pozri sa aj tu, hej, akože bank po likviditu. Proste akože dá sa s tým pracovať kedykoľvek. Jasné, že radšej pracujem s tým, keď je volatilita na trhu, hej, ale dá sa s tým fakt kedykoľvek pracovať. Aj tu bol vstup, lebo toto bol napríklad ten inverzný FVG, tu to bolo uzatvorené a pokiaľ by som tu ťahala, tak po tento fair value gap, hej. Že to bolo o 8 ráno. Super. Nevzdáš sa toho zlata, hej? No, každý máme. Ty si stráka, hej? A ja už som prestala byť strákom. Otvorím si tu Nasdaq. Aby som to mala pripravené. No robia sa nám pekné tie chlpanie, ako povie Vivi. Vivi je dneska už asi v práci. Takže máme 2,5 minúty do konca sviečky. Neviem, ale tam akože po tú likviditu, tam si musíš fakt fakt si to musíš ťahať po prvú likviditu, lebo prvú likviditu dosiahne a ďalej častokrát nie. Hej? Čiže tam si to fakt musíš odpozerať tým spôsobom. Čiže 1,56, 1,57, hej? A ešte máme 2 minúty. A takto sa mi to, kedy v útorok sa mi to takto vždycky vracalo, že už to bolo, že už si povie, že OK, bude vstúpenie, stále sa to vracalo. No toto je fajn. Toto je pre mňa fajn informácia, pretože keď pôjdeme vyššie, tak to pôjde presne tam, kde to chcem mať. Tak to, Tatiana, Tatiana, máš celkom dobré výsledky. Niečo si tam urobila, lebo si išla dobre a potom si tam niečo asi porobila, lebo si včera dala info, že konečne si v pluse. Tak sa tam asi niečo stalo. Ale... No vyhoď ho tam ešte vyššie, nech zruším túto objednávku. Áno, ďakujem. Proste toto neplatí, hej? V tejto chvíli. Fajn. A ideme sa pozrieť, či nám divergencia nám neplatí. A z vyššieho zatiaľ platí zatiaľ platí z tejto zóny. Musím sa tam postaviť presne. OK, toto zatiaľ platí. A som v OB, hej. Niekedy nám lízne OB len trošku. Tento FVG môžeme dať preč. Lebo vieme, že stadiaľ sa to odrazilo. A ideme sa pozerať na to teraz tu. OK. 24 sekúnd do dvojky.
24. Mám vybrátie likvidity na 2-minútovom časovom timeframe, čo je super. Hej. A 59 do trojky, takže musím počkať na trojku, alebo mi tá dvojka prerazí skôr. Nie, čakám na trojku, čiže do trojky, do švedskej. Hej. To mi to stúpa, stúpa. Áno, toto sa mi páči sami, to keď to ide tam vyššie. Proste jednoducho chcem to mať tam vyššie. Proste. Chcem to mať tam vyššie. Chcem ísť z toho vyššieho smeru. Chcem vojsť do tej OT zóny, OTC zóny. Tuto bude mať, target bude mať tu dole. Hej, už som zlatom, teraz som v tej mojej OTE zóne, Optimal Trade Entry, hej. A keď sa FVG na dvoch timeframeoch totožne prekrývajú, je to asi dosť silný FVG. Áno, áno. A vždy platí ten vyšší časový timeframe. Hej, na vstup. O 44, 43. 2,37. Zatiaľ to mám takto. Zatiaľ to mám tu platné. Uvidíme. Ako veľa by som rada, keby to vyšlo až sem. Lebo z tejto range to vychádzalo dole. A tým pádom, ak mi to vyjde až sem, tak stále bude mať pravdepodobne divergencie, lebo SPX to potlačí trošku vyššie. Pozrite sa, ako ma poslúcha na slovo. Ako ma poslúcha na slovo. Zlatý. Čo viac si môžeš prijať, ako keď ťa trh počúva. Hlavne nech ma počúva, keď zadám objednávku. OK, tu sme obe, na 2 minúty sme tiež obe, na 3 minúte sme teraz v obe, na 4 minúte sme v obe, na 5 minúte sme v obe. OK. A 15 máme tiež, hej. Čiže som tam, kde som chcela byť a mám tam divergenciu a nech sa mi vytvorí nejaký FVG pekný. Zdá sa vám to zložité? Ako som v kľúčovej zóne, divergencia je ako potvrdenie navyše, hej, a vstup na základe. Mám vlastne viacero tých potvrdení. Keďže som na 15 v range, tak môžem ísť aj buy, aj sell, hej. A hlavne, keď sa budeš, Evi, na to pozerať cez matematický model, tak ťa to vôbec nebude srať, čo sa ti deje. Fakt. Veľmi. Hej? Proste skúšam sa nalogovať aj na tie sprosté futures, neviem sa tam dologovať, Imad je na dovolenke, čiže až budúci týždeň bude mať na mňa čas, čiže niektoré veci sa presúvajú. Ale proste musíme to tak zobrať, ako to je. Hej? Mám tam na dvojke. Je tam zatiaľ aj na dvojke. Aj na trojke. Trojka ešte nie je hotová. Dvojka ešte tiež nie je hotová, čiže zatiaľ môžem brať z tohto pohľadu len tento jednominútový. Ale vidíte, začína sa tu akumulovať. Hej, začína sa to tam akumulovať. Ešte máme 9:30, to je presne ten čas.
Dvojku bude mať hotovú za 1 minútu. Zatiaľ mi platí aj tá jednotková. Hej, zatiaľ platí tá jednotka. OK. Wow. Ty vole. OK. Je to celkom fajn. Oh, 4, 3, 2, 1, sell. Vstupujem. Hej, čiže TP mám tu a SL mám, dám si shortovú pozíciu. Take profit mám tu a stop loss mám 15 plus 5 pipov, 20 pipov. Je to OK takto. Pre mňa je to takto OK. Dobre, tak buď takto. A keď dosiahnem polovicu, posúvam stop loss na break even. Hej. Na 5 chcem si pozrieť, kde mám ten chart. M1, M5. TP až tu dole. $290, fajn. A stop loss 5 pipov nad 151, čiže 200. OK. Come on, darling, let's go party. Mám risk reward 1:1,5. Čiže dávam si na polovicu. Hej. Čiže keď dosiahnem polovicu, tu máme aj equal, vidíte, ešte to tam ani nedošlo. Čiže tu by nám tá cena mohla chcieť spadnúť minimálne sem a už potom nech spadne aj potiaľto. Máme doji sviečku. Nech to mám na poriadku. Takže máme vstup, pekný vstup. A možno podľa mňa to pôjde asi aj po to azijské low. Ale všetko je relatívne pri obchodovaní, to vieme. Všetko je pri obchodovaní relatívne. Ale máme tam splnených toľko veľa vecí, že jednoducho by nám to mohlo. Vidím, že ten SPX to tlačí hore, ale come on baby, vyser sa na tých ďalších 400 firiem, ty tam máš len 100, hej? Takže nedaj sa o toto. Nedaj sa odrbkať. Chcela som už dneska s vami obchodovať futures, neviem sa nalogovať do toho brokera tu neviem si to prepojiť, budem to musieť riešiť. Ale ako hovorím, Emad je na dovolenke, takže musím počkať do budúceho týždňa. A nechcem si platiť za Ninja platformu, pretože sa dá obchodovať na TradingView. Tam som si zaplatila len $9 za to, aby som mohla obchodovať futures. Baby, baby.
Come on down. To nemôže vytvoriť také pekné cestičky, že tak, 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 tak. Ej, ej, ej. Pozrite sa, aj ten dvojminútový Fiji bol neodrešpektovaný. Hej. Aj trojminútový bol neodrešpektovaný. Proste neviem, na čo sa hrá teraz. Neviem, na čo sa hrá. Aj cez 5 minútový Evi. Hej, no. Tak už všetky odrešpektoval, tak nech už ide dole. No nič, už musíme len čakať. Aj by som si išla kávu urobiť, ale vy to není, čiže nemá kto kričať. Proste displacement darling, poď dole. Ako ten displacement je pekný. Tento fair value gap nám to drží zatiaľ, hej? A drží nám to aj tento objem tu, lebo keď si natiahnem volumový, tak aha, pokadiaľ. A kde to drží? Drží to presne v mieste toho volumu. Hej? Preto, keď niekto sa ma pýta, že ako používam, nepotrebujem mať ten volumový profil, pretože viem, že ten volum je v tej range, hej. A proste drží to tam. A teraz potrebujeme len, aby sa to otočilo a išlo to dole. Jasné, že to range zabrzdí, hej. Ale máme teraz rally base, drop base, drop. Hej. Drop base, drop. Až sem dole. Takže musíme už len čakať. Máte nejaké otázky? Neviem, či sú tu nejakí noví. Neviem sa povedať, kto to všetko je. Andrejka Krapindlová, tá rozumie všetkému. Zuzka Vlhová je už dávno s nami, no tak sme tu vlastne tí skalní, čo sa stále stretávame na livekách. Hej. Akože 20 people stop loss na Nasdaqu je OK. Hej, to je vlastne taká tá ochranná zóna, ale vždy si tu dám radšej akože tých 5 pipov nad. Nesnažím sa dávať ten stop loss nad ten fair value gap, aj keď to dá ten lepší risk reward, ale videli ste, že párkrát akože nás to tam vyberie a proste pre mňa je tá informácia, ten inverzný fair value gap vlastne potvrdenie na vstup. Hej. Darling, ja chcem, aby si šiel dole a nie hore. OK. Taký nudný piatok 13. hodiny. Proste hodí tam displacement a nehodí tam ďalšie 3 dlhé sviečky. Nechápem to, že prečo. Na 5, to tu sledujem. Presne tak. Tak chcem, aby si šiel dole. Ako ináč, čo je nápred na tých futures, je to, že je tam trailing stop loss. Že ten trailing stop loss, že tam máš tam cieľ napríklad na 25 000 účte, máš tam cieľ urobiť len 5%, hej? A 5% máš aj stop loss a ten trailuje s tebou. Čiže keď si napríklad, že už máš 20, tam musíš robiť $1250, hej? Ale keď dosiahneš napríklad $500, tak ten stop loss trailuje s tebou a máš ho stále pevný ako na 1250 stop loss. To je tam trošku nariť, hej? Oni vlastne hovoria, že je to práve preto, že oni chcú, aby si tí ľudia zobrali tie peniaze, keď sú v pluse, no ale čakajte stále v mínuse, vieš? Ako sú aj také dni. Takže
Je to všetko potrebné premyslieť a nie je to až také, hej, že Karim bojuje s tým stop lossom, hej, no tak si dám o 1,4 pipu vyššie ten stop loss. No. Hej, ako za normálnych okolností, keď viem, že aký tam mám spread. Ale no, uvidím, akože treba to preskúšať, hej, že či sa nám to oplatí, vôbec či sa nám to neoplatí. Ja viem, že niektorí z vás, aj Kubinákovci, chcú urýchliť payout. Každý chceme urýchliť payout pri nafundovaných účtoch. Pozrite sa, aké equal high sa nám tam vytvorilo teraz. Hej. Ale niektoré veci proste neurýchlime. Aj proces neurýchliš a je jedno, či máš pocit, že ten payout, jasné, mohla by som povedať, už som to mohol mať trikrát, keby sa to spočítalo. Neviem, Braňo, co tam asi napísal včera. Sa mi to páčilo, hej. Ale to tak sa mi páči, že bolo vybraté equal high a teraz by to mohlo ísť dole. Ale neurýchlime proces. Ako proces neurýchlite. Hej. Proste každý jeden aj z tých mojich mentorov povedal, neurýchliš proste. Nie, jednoducho. Tá cesta je dlhá, možno trnistá, aj s kameňami, aj s neviem s čím všetkým, ale fakt z teba spraví iného človeka a keď, keď budeš dobrý obchodník, tak jednoducho kompletne sa všetko sa zmení. Hej? Ale to sa nedá povedať, že sa to dá spraviť za pol roka, za rok, za 2 roky, za neviem koľko. Ani ja nie som ešte tam, kde chcem byť. Akože som dosť ďaleko, hej, došla som dosť ďaleko, ale ešte stále nie som tam, kde chcem byť. Čiže a naučte sa, fakt, myslím si, kto sa ešte pozera emotívne na ten graf z vás, cez emócie? Môžeme sa rozprávať, lebo teraz už nemám čo robiť, už musím len čakať, že kde to pôjde. Hej, proste akože vstup je, Londýn mi umožnil vstup a už musím len čakať, kde to pôjde. Ako kedy, a ja občas. Mhm. Hej, ono to tak je, vieš, ale keď máš 3 dni za sebou, že máš 300, 400, 500 eur a potom ešte minus 300, tak je to OK. Hej? Len problém je ten, že keď vás ovplyvňujú emócie, tak si myslíte, že vám stratégie nefungujú. To je najväčší problém. Hej? To je najväčší problém. Pretože potom si myslíte, že OK, tak toto nefunguje, tak idem zase ďalej na niečo iné. Hej? A to nie je dobré. To je to, čo nie je dobré. OK, takže zruším to FIBO, lebo sme vzýšli z 0,79, nepotrebujem ho tam mať. Chcem to vidieť, ako to ide teraz tu pekne potiaľ to a posuniem si stop loss na break even a idem si spraviť kávu. Alebo zobrať Karelab. Karelab či Kalerab? Karelab. Kol rabi. Kalerab. Kol rabi. Chcem si zobrať Kalerab do záhrady. Prší u nás, akože neskutočne. Môj muž je teraz hydrometeorologická stanica, pretože si kúpil taký ten merač na meranie, koľko napršalo a ja mu každý deň musím hlásiť, koľko napršalo na meter kubický vody. Ako iná radosť u nás. No tak to je fajn. No baby, TP1, poď. Make me happy. Nechcem ťa posúvať pri tretinách. To až tak ešte nie, ale ako sa báli. Ale príde. Akože ani nie, že dážde. A ja musím ísť, ja mám ešte kapust. Viete, koľko ja mám čínskej kapusty plnú dom tam. Ja neviem, idem kimči asi robiť. Lebo už kapusta mi začala, normálna kapusta mi začala hniť z tepla.
Lebo tam, keď sa to parí, tak aj vtedy sa to zvykne, hej. No. Kalera by mi nemali, lebo som to... Ja okrasné tekvice nemám. Ja mám tekvice len, čo sa dajú jesť. Ja musím sadiť do záhrady len, čo sa dá žrať. Ako... Paradajok mám ešte veľa. Evi, máš veľa paradajok? Aj uhorky mám. Aj uhorku mám ešte veľkú. A už vieš, čo s nimi? Nebudeš ich vyhadzovať. Ak nevieš, čo s nimi, tak mi napíš. Dobre? Nesmieš ich vyhadzovať, lebo minulý rok si povyhadzovala. Slimáky ti požrali? Nie, mne nie. Mne nie. No a teraz sa nám vytvoril aký pattern? Už by nám to malo ísť dole teda, keď je tam head and shoulders. Mm. Ale ja mám paradajky pod strechou. Tak hovoria múdri ľudia tu, že paradajky by mali byť pod strechou schované. $106. Pekne. Come on, baby. 110. Chart. Nebudem uzatvárať parciálne. Chcem to vidieť dneska, ako to tam spadne. One small kiss, one small touch. Ďakujem. OK, čiže poistený trade. Poistený trade. Musím si to na tej peťke pozrieť, jak to tu je. Áno, mám to tam na tej peťke takto. Takže 9 pipov plus. Idem si urobiť kávičku, dobre? Možno nám to dôjde dovtedy do tej profitu.
Odkiaľ sa nám vracia? Odkiaľ sa nám vracia? 5-minútový obeh, hej? No, Ktorú trendovú líniu? Ten spodok myslíš, Evi, hej? Celkovo. Evunka, dám ťa tichšie. Kľudne, však môžeme sa rozprávať, pretože sa to nahráva. Lebo to budem nahrávať len poobedné liveky. No hej, ten spodok sa mi tam páči, že by to mohlo až tam. Tak je tam akože tá likvidita je tam pekná, hej? Kompletne a mohlo by to ísť už teraz po to, no len nech to po to ide, hej? Lebo, hej? Len vidíte, teraz máme reakciu, pozrite sa, ako funguje ten trh. Máme teraz reakciu presne na ten order block, ktorý tu je, 5-minútový. Hej, proste je tam tá reaction. Takže 136, koľko mám tam tepe? 295, nebudem sa s tým hrať. Jediné, čo môžem spraviť, je to, že keď mi to posunie sa ešte dole nižšie, že to zíde pod túto sviečku už, hej, tak môžeme trailovať stop loss a môžeme trailovať aj take profit. Môžeme trailovať stop loss a môžeme trailovať aj take profit. To znamená, že si otvoríme ten TP a môžeme ísť potom až po tú spodnú líniu, ako Evka povedala. Hej, na tej trendovej línii. Môžeme aj to urobiť. Hej, proste sú rôzne veci. Už som to skúšala. Niekedy vám zoberie ten originálny take profit, potom sa to vráti a vyberie vám to stop loss. Čiže je to fakt na každom, ale ja pravdepodobne budem trailovať stop loss v tejto chvíli, keď to zíde dole nižšie a tým spôsobom, že to dám sem na túto úroveň, pretože si to už nechcem nechať zobrať, čo tam je. Hej. Proste je tam. A keď sa budú obchodovať tie futures, tak tam sa to odporúča doslova do písmena. Hej, pretože ten trailujúci stop loss je trošku na dlhé lakte. Ako mne sa páči ten trade takto, ako je. Hej. Keby teraz spravila takáto dlhá sviečka, ako tu, a viem, že tam chce ísť, hej, aha, aha, no, tak si to posuniem už sem, hej. Tu mám $110 zaistených. A ešte jednu takú hoď. Čo ho tu pozrite sa, táto likvidita ho zabrzdila. Hej. Mali odraz smerom nahor. Akože neodrešpektovanie 5-minútového order bloku je super. Pre mňa neodrešpektovanie 5-minútového order bloku je paráda. Návrat do breaker bloku a pád dole. Ako jednoducho tak funguje ten trh, hej. Čiže keď mi to vyberie tu, tak mali $110. No. Je to fajn, je lepšie ako drotom do oka, hej, ale mám to poistené. Teraz rýchly pád smerom nádol a jedna svieca, pretože aj tu mám likviditu na trendovej línii. Na tej nižšej, hej. Tuto je to úplne doslova a do písmena, akože áno, baby, po ten order block tam môžeš ísť a teraz sa otoč dole smerom. Hej. Ostaň mi takto, ja viem, že Nasdaq rád robí takéto schodíky. Tak ostaň na tých schodíkoch a zídi dole.
Ako je to výherný trade, hej, čiže pre mňa úspešné ráno dneska. Ale radšej by som mala 300 ako 100. Samozrejme, keď tu cena zíde dole, tak zase môžem vytrelovať ten stop loss nad toto posledné high. No nech to tam zíde teda. Áno, červená, vidím. Hej. Come on, darling. Dneska, keď mi pôjdeš do tohto cieľa, tak vlastne ranný jeden vstup. Ktorú Evka myslíš? Romy, už vieš, ktorú sme mysleli, hej? Trendovú líniu na tej 15. A toto nech ide vybrať teraz a nech ide vybrať aj tú 15 a rozlúčim sa s vami a idem zbierať kaleraby, lebo ste ma nastrašili. Môže mi to tam pohne, ale nemusím to všetko pozbierať. Uhorky a paradajky mám pod strechou, čiže tam to nie je nebezpečné. Ale máme toľko žrádla teraz, že nevieme, čo máme jesť skôr. Come on, darling. Čiže ešte sa vás chcem opýtať, tento obchod už nám pôjde do take profitu, hej? Chcem sa vás opýtať, sú tu vaše mená, môžem ho dať ako verejný obchod, akým spôsobom obchodujem? Hej? Nerobím to často, viete, že to nerobím často, ale, ale je potrebné, aby ľudia videli, že ako obchodujem, čo robím, lebo mnohí nemajú predstavu. Hej? Chcem, aby sa mi tu vytvorilo ďalšie low pod touto sviečkou a tak vytrelujem ten stop loss. Zatiaľ ho netrelujem, hej, pretože hm, ďakujem vám, ste zlatí. Dostanete darček odo mňa za to. Na tým buildingu. Takže chcem, aby sa mi vytvorilo nové low. Tu ešte trošku vyber tú likviditu a posuniem stop loss. Proste jednoducho vyber tú likviditu. Tuto mi to už vybralo, ale chcem to vidieť aj tu na 8 až vtedy. Hej, proste viem, že to chce ísť dole a viem, že si to môžem poistiť tým pádom. Chcem si zaistiť viacej ako $100. Baby, urob mi tam ten touch. Ale vidíte, mám tie pravidlá. Hej? Proste a myslím si, že mnoho ľudí má práve problém s tým, že nemá určené nejaké tie svoje pravidlá a nejakým spôsobom ich ani aj majú a potom ich nedodržiavajú. Syn mi píše. Odpíšem mu po hodine. Chce mi poslať peniaze zlatý. A chcem, aby si tam zišiel. Prešla aj cez minútu, pôjde ešte viac. Máme tam 15-minútový fair value gap, Evi? Máme. Proste sme pár pipov od tej malej likvidity dole. Malý pullback. Škoda, že si nezišiel trošku nižšie. Toto je veľký displacement. OK, takže spravím to. Keď tam mám ten pohyb takýto, tak to spravím teraz. $155 mám zaistených. Teraz to môžem posunúť až sem. Čo máme tak
profit. Takže priatelia, máme krásny trade za sebou. Tu som mala koľko zisk, neviem. A tu som mala zisk $303. Takže lúčim sa s vami. Hej. Teším sa na vás po obede a prajem vám krásny piatok a ja idem zbierať tie kaleráby a čínsku kapustu. Čaute. Zviezol sa niekto? Ešte sa musím spýtať potom. Áno, OK.